Jeden politik tvrdí vážne veci, druhý hovorí, že sú to klamstvá. A ty si máš vybrať, komu veriť. Presne toto sa teraz deje v slovenskej politike. O čo ide? Posledné dni sa všetko točí okolo jedného mena Jan Ferenčák. Ak si to sledoval, možno máš rovnaký pocit. Nie, že by to bolo málo, alebo málo informácií, ale je ich až príliš. A každá strana rozpráva úplne iný príbeh. Kto je Jan Ferenčák? Ferenčák nebol žiadny neznámy človek. Bol súčasťou Hlasu SD a v podstate jeho zakladateľ. A ako primátor Kežmarku patril k viditeľným regionálnym tváram. O to viac prekvapil jeho odchod. Čo sa stalo? Vznikol konflikt. Ten konflikt nevznikol zo dňa na deň. Postupne rástlo napätie. A jeho kritika už nebola pre vedenie komfortná. Potom prišiel zlom. Bol vylúčený zo strany. Oficiálne preto, že sa spreneveril jej hodnotám. Reakcia strany. Strana to uzavrela rázne. Minister vnútra Matúš Šuta Eštok hovorí o uzavretej kapitole. Lenže pre Ferenčáka sa to tým neskončilo. Napätie rástlo. Po odchode začal verejne hovoriť o tom, čo podľa neho nefungovalo. Jeho tvrdenia sú ostré, miestami až výbušné a práve preto ich druhá strana tak tvrdo odmieta. Do toho prišla informácia o útoku na jeho osobu. Prípad preveruje polícia. Minister hovorí, že násilie sa musí vyšetriť, ale odmieta politický motív. A ešte tvrdšie odmieta samotné obvinenia. Klamstvá, výmysly, nenávisť. A teraz si vyber. Do veci vstupujú aj ďalší politici. Napríklad taký Milan Majerský povedal jednu dôležitú vec. Ak by bola pravda len polovica z toho, čo zaznieva, je to vážny problém, ktorý si zaslúži vyšetrenie. Mne osobne na tom prekáža hlavne tón. Namiesto faktov počujeme silné slova. Klamstvá, nenávisť, uzavretá kapitola. Lenže realita sa nedá uzavrieť jedinou vetou. Ak sa stal útok, má sa vyšetriť. Ak sú obvinenia nepravdivé, má sa to dokázať. Ale to, čo dnes vidíme, je skôr boj o obraz, než o pravdu. A možno práve to je ten najväčší problém. Že bežný človek sa k pravde dostáva čoraz ťažšie. Čo si o tom myslíš ty? Je to politická hra? Alebo niečo vážnejšie? Napíš do komentára.